Tak tu sa zavísala celá závislačky. Ja som Simon, vítam vás u nového videa. Tentokrát to je 10 faktov o mne. OK. To prčic. Dobre. Srač. Dobre. Prvý fakt je v škole od prčic. Som naposledy spojím. Prvý fakt je, že v škole od prvoročníku do 4. mňa všetci brali za šaša. Aj napriek tomu, že som sa hral na drsňaka. Ale bol som šašo. Nevadí. Dobre. Ďalší fakt. Počkaj, ja si to napíšem, lebo si to nepamätám. Momentíček. Dobre. Takže, napísal som si tu 3 fakty ďalšie. Potom si napíšem ďalšie. Takže. Čo to neviem po sebe prečítať. 3 Aha, tretí najrýchlejší striedy. Áno, som tretí najrýchlejší striedy. Ako v škole, hej. Aby nie na svete. Aby nepíšte mi to do komentov, že sa vychválam, že som najrýchlejší na svete. Teda tretí. Ja to už mrdám tej postele. Dobre. Najrýchlejšie striedy. Prvý najrýchlejší je Peťo, druhý Natan a tretí ja. Dobre. A ďalší fakt, tretí je ten, že keď nemám čo robiť, kreslím graffiti. Fakt ma to baví, ale musím ich robiť častejšie. Ako nechce sa mi teraz kresliť graffiti zrovna. A toto máme voláky, ktoré som kreslil. Nebojte, viem aj lepšie. A pokiaľ by ste chceli nejaké videjko s grafitami odo mňa, tak napíšte do komentárov. A ďalší jak sa to volá, fakt, štvrtý je ten, že chovám 5 zvierat. Ovcu a 4 jandúky. A teraz si musím napísať ďalšie fakty. Dobre. Už mám napísané ďalšie fakty. Takže, keď som bol malý, mal som obľúbených dinosaurov a ja toto už mrdám, som to posielal za stratou. Mal som na dinosaurov, stále som sa s tým hral, vždycky som mal hračky, ešte ich tu v lode mám, počkať. Svíňa. Pánečku, to je tu v lode, akurát sa mi to nechce vyťahovať. Počkať. No tak tuto máme tých dinosaurov. Ich tam plno, ale nechce sa mi to vyťahovať už. Tuto ich máme, vidíte. Pamätám si niektoré mená, tam ten je Oviraptor, toto je tam je Tyrannosaurus. No ostatné si nepamätám. Ešte tam je vode Spinosaurus a tak. Poďme ďalej. Počkať sekundu. Tak. Ďalší fakt je, že keď som bol malý, som mal obľúbených dinosaurov, tak teraz, keď som bol takého veku 6-7 rokov, som mal obľúbené vlaky, to mám ešte teraz. A teraz mám obľúbených hadov. A fakt nechápem, čo niektorí ľudia, možno aj ty, dievča, chalán, alebo kto si sa na to pozeráš, čo máte proti hadom? Však sú zlatúčky, ako štrkať je hnusné, to je pravda. A čo máte proti takej zlatej anakonde, mi povedz. Čo je na nej zlej, však ja by som jej dal pusu na čelo. Nechápem, čo na to vidíte také zlé. Dobre, poďme ďalej. Počkaj. Nepamätám si. Aha, ďalší fakt je, že doteraz hrávam, viete čo? Áno, Bladeov. Už ste mohli vidieť nejaké videá. Možno to je trápne, ale počkej ma to baví, no a čo? Každý má svoj štýl, alebo tak. Niektorí ľudia si tú hru obľúbili natoľko, že to hrávajú v 40 rokoch. Čož ja určite nebudem. A fakt som si to obľúbil od malička a stále to hrám. A budem to hrať ešte na takých 5 rokov a potom to zahodím do zmeťaka. Nejak tak. Dobre, musím si zase napísať fakty.
Nič mi nenapadá. Že si čo vymyslieť zase? Ale neklamem vás, podľa pravdy si idem vymyslieť. Že čo si spomeniem. No, na jeden fakt som si spomenul. Počkaj, koľko to je fakt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fakt je, že som nie obľúbený, ale mám dobrý štýl, ktorý každý opakuje. Napríklad môžete vidieť môj účes. Celá ulica ho po mne skopírovala. Potom tieto vzory na grafitoch. Všetci to používajú. Toto som si vymyslel, toto som si vymyslel, toto som si vymyslel a všetci to kopírujú. Svine zasrané. Dokopím hajdou. To bol 7 fakt, že? Počkajte. Idem si napísať. OK, ďalší fakt je, že vždycky, keď som bol malý, tak ma bavilo kreslenie. Teraz ma baví kreslenie grafitov. A mňa to bavilo tak, že som proste zapol tablet, nakreslil som si to, naučil naspamäť a už som si to kresloval viackrát. A najčastejšie som si vtedy kreslil postavičky Bladeov a to vám ukážem teraz. Ja mám tu ešte nejaké papiere, ktoré vám ukážem. Nič moc to není, zase nebol som žiadny maliar, bol som na hovno v kreslení. Dobre, tuto máme prvého, čo je Kyoja. To sa mi nepodarilo, škoda. Ďalší je Jinga, ten vyzerá už úplne na hovno. Tuto máme Ryugu, to bol ten zlý, ten tiež vyzerá na hovno. Toto je asi najhoršie. To je Tsubasa, ten vypadá úplne za hovno. A toto je Kenta zas, ten vyzerá tiež na prd. A ostatné tu nemám, na tom najkrajšie tu nemám, čo tu neký. Skúsim to nájsť. No takže dámy a páni, našiel som toho najkrajšieho hrdinu. Najkrajšieho, ktorý sa mi najviac podaril. Masamune, to je ešte doteraz moja obľúbená postavička z Beybladeov. Tu som sa pokúšal nakresliť ešte raz, to mi nepodarilo. Ani tu sa mi to nepodarilo a toto mám ešte veľké grafity. Ale toto nejde, takže čus. Počkaj, to bol 8 fakt, ešte 2 si musím nejaké vymyslieť. Ale myslíte si, že ja sklamám, ja si spomínam, že čo som robil, keď som bol malý napríklad. A podľa toho vám hovorím, čo ste o mne nevedeli, takže tak. OK, už som si zaspomínal na staré časy. Lietadlo chytí ma, nebo spadnem tej posranej postele. Ďalší fakt, tuším 9, je ten, že keď som bol malý, som získala viac medailí než teraz. Pretože to už teraz nie je každý, by som ich získal. Môžete sa pozrieť, že tuto mám pohár, tu mám medaile a tak. Niektoré sú zabeh, tam ten pohár je za hasič, za to, že som hasič, neviem či dobrý alebo zlý, ale proste získal som pohár. A mám tam v lade, počkať, medailu aj za, tuším túto, za gymnastiku. No áno, túto mám za gymnastiku. A toto je jeden z tých faktov a teraz ideme na posledný fakt. OK, posledný fakt je, že... Čo som to chcel hovoriť? Aha, nikdy... No, bil som sa, ale nikdy som tomu druhému nespravil škrabanec, ani nič proste, ani modrinku, ani nič skrátka, hej. Vždycky som sa bil tak slabo, aj keď som vedel fakt dobre zraniť. Ale bol som... Chyť ma lietadlo, ty môj anděl strážný, chyť ma. A ty chod do pekla. Ale nehyb sa, kazíš mi to. Takže, nikdy som niekomu neublížil, hej. Takže, toto bolo celé videjko, ak som to počula, dajte like, dajte odber, pekný koment, žiadny hejt. A ešte jedna novinka. Ak ste takí múdri a poznáte mňa, že sa zaoberám rapom, tak by vám mohlo dojsť, že jeden z týchto faktov bol nesprávny, bolo to klamstvo, takže vy musíte hádať ktorý. A poviete, do komentárov mi napíšte, aké číslo bol to. Posledný, prvý, alebo 5., 4., neviem proste. Skúste to uhadnúť, majte sa krásne, skladajte básne a čus. No čo už otravuješ? Už? No, prišiel si včas na ešte 30 sekúnd. Čuske, buske.